Греби, давай, давай! Да не лезь! Гоняй. Толкай. Ребята на добром месте. Давай! Stavi bateriju i donese laptop da prebacimo još 10 minuta. Sada время будет плохое, лезут в борьбу с той стороны. Обойдите, вы сделали. Конечно, я им сказал, до конца быстрее ехать, не успела. Только успела. Ну, по улу, загнать и поехали. Пока не успела. Дорогу они сами сила отдает. Запутаться тебе. Я не могу, по-моему, наехать. Могу наехали. Ну, красота. Что тупые-то такие, а? Это надо. Что же вы делаете-то, а? Тачки на 100 там.
Máme tam na konci kanála český tým, za chvíľku prejde do kanála s divokou vodou, tak tam si ich pozrieme. Očakávame. Tak v kanáli už vidíme teda prvé dve posádky, je tam dosť značný rozostup. Prvé rušky prechádzajú trúbkou, kde ich trošku zastavil válec. Majú tam trošku problémy, predsa len asi tá únava. Hoci aj keď sú v prvom kole, už tam je. Ale zatiaľ to zvládajú v pohode. Pardon, to sú Češky. Česká dvojka, páduje, poďte babi, poď. Páduje pred tribúnou s veľkým rozostupom. Je vidno, že baby majú natrénované na Vltave, na kľudnej vode. Ale pozor, druhá posádka sa zastavila vo válci v trúbke a strátila tam drahocenné sekundy. A tretia posádka ich dobieha. Takže druhá posádka, Rusky, tam obrovská strata a Holanďanky krásne ich dobiehajú. A už sú na dotyk. Takže uvidíme, Rusko obrovské zaváhanie. A holandská dvojka ich dotiahla proste na kontakt. A uvidíme, či si to nechajú až na kľudnú vodu, alebo sa ich pokusia. Teraz aj Holanďanky mali mierne zaváhanie. Alebo či ich ešte prebehnú teraz v záverečnom skoku Niagara do ďalšieho kola. Prešli nám posádka maďarská. Posádka dánska v testom závese maďarské posádky dvojky. Takže maďarská jednotka, dánska posádka, maďarská dvojka. A záverečná posádka tejto rozjazdy v prvom kole Bosna a Hercegovina. Oni sú super, len tam postrali, tam že tá dvojka. Tak oni takto išli na ňu a zmizla im a nevedeli kde je a oni stáli na nej a nevedeli sa ho z nej dostať. Asi 20 sekúnd nám boli. Čakáme na tú strátka ďalšie posádky. Vyzerá to stále na ruskú posádku. Zranili Holandsku. No tam je ešte dosť bodí. Sú ešte Holanďanky, Angličanky, Uvidíme, ako budú vybiehať a či sa v tom poradí niečo zmení. Zatiaľ iba česká posádka je otočená smerom k nám. Ostatné ešte pádlu na dvojku. Momentálne ruská posádka sa točí a uvidíme ich, ako pádlovať za nami. Je tam minimálne 5 lepších týmov. A stalo sa, keď si bol, že nevypadol, alebo že nevrátil? Včera bol salom, prekačovali. No, to sa Mara to nejaký smer. Väčšinou sa to už to letíš dole. Včera si nebol. Včera to nebol. Čo si mali včera? Slavo bol včera?
Ja som včera bol toto, kamera ma dávala do pocit Andera, 30 km som bežal v lese. Ja som si myslel na tablety, ja som bol úplne márny valec. Ja som počul, že ty si nejaký oný pokúpelo. Ja som bol 2 týždne v kúpele, ja som teraz zase 3 týždne nerobil nič, ja som bežal na to schodí. Ten víkend som si dal ešte jednu pečku, ja som to je 3-4 týždne dozor, odtedy som ich nerobil. Pomáha to? Áno. Dal som si plínové inekcie, som si dal troška na potom som si dal masážem a tam majú tú sírovo, neviem, nejakú hradlavú vodu a tam máte tam tie vode a potom si navalia to na 20 minút ten dekel, som bol si to nejaké veľmi, ja som na pohybu držať. Aj dávno ich zvotané to je, to je často svojte, ktorý pôjde to stále. To je tak ako, že často to je. Ja som teraz posledný nerobil, tak si ho Хлопці, видимося, света пут. Tak poď. Navije malo tam, hajde. Ovo je nebalo boja se, ali Go, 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 go! Jeszcze nie lubię. Ajmo cure, ajmo cure! Takýto názov, že ostatné posledky ešte vidíte pri vás na kanáli. A ešte posledné, čo sme chceli, tak zaprajeme veľa šťastia našej slovenskej posádke a vyprajeme vám veľa šťastia, vám podarí vykrajať tak ďakujem. Zase nám odchádza, že nepočujeme ťa poriadne, takže poď bližšie.
Pred tribúnou nám prechádza holandská posádka 2, nasledovaná maďarskou posádkou, takže tu sa vymenujú pozície v predchádzajúcom kole. Nie, pardon, je to tak, jak to bolo. Teraz prichádza maďarská prvá posádka, nasledovaná s veľkým rozostupom. Ďalšou posádkou, myslím, že si tam maďarská posádka bola, ktorá predlezla dánsku posádku. Takže tu sa nám vyvedelo poradie oproti prvému kolu. Vedeme, že Dánky už majú zjavne problémy. Teraz je trúbku, už sa len nechali unášať vodou. Takže uvidíme, ak to bude ďalej prechádzať. Pomaličku budeme čakať na poslednú záverečnú posádku tejto rozjazdy, čiže Bosna a Hercegovina. Takže Evi, jak to vyzerá na tom záverečnom kolečku? V záverečnom kolečku vidíme na zábojkou český tým číslo 2. Ide suverene pre víťazstvo v tejto jazde. Za nimi sa snažia patovať ruský tým. Holanďanky už veľmi strácajú, takže suverene zatiaľ český tým číslo 2 a záverečné kolo, lebo ešte ostávali 2 kola. Už v kanáli máme Bosnu a Hercegovinu, ktorá už má zjavne obrovské problémy riadiť vôbec tú loď. Predsa len sú to ich prvé skúsenosti na tejto divokej vode, hlavne v tomto Černovskom kanáli. Vidíte, momentálne ich otočilo, dostali tzv. Hodiny, ale vyrovnali to. Bolo vidieť, že si nerozumeli, každá chcela ťahať do inej strany. Uvidíme, držíme im palce. Go, moment, go, go. the Czech team number 1 still in the lead. They are rounding up the hill, and behind them the Russian team. Number 2. So I can see here Netherlands number 1. Maybe they can say how they feel. Really good. But I think I have one lady who's better in English. I don't know what Jiri did, but I would let them go these 4 rounds, you know, like this is crazy for the girls. So, but he... Just as strong as a man, so we should take it. Okay, so I hope so. Otherwise, it's going to be not very good. So good luck, girls.
teple, je veľmi náročné a už tej vibrácii. Určite potrebujú podporu vypájackú. Vidím, že ich dôveríme, ktoré už podpátrovali nič po 15 hodinách. Pozbudzujú, takže poďme baviť, poďme, krásne je to. Napríklad je to Redmilno. Krásne to jazdy volami. Vidíš, že to tam dojazdíme. Aj DJ sa pustili prvom kole na Austrálku. Číslo 2, so lesson number 2. They are going down the slide, and the field loop. The check team can be comfortably in front, and then tretí bod nám už prichádza Česká posádka dvojka, pozbudzená svojimi kolegami. Poďte vám, poďte, už je to záver. Čas. Také to je Česká posádka dvojky. Je sa to úsporná. Keď sa dúfam spokojnosti, ale nevidím, že ďalšie na krásne narosávajú. Trošky boky odvaria. Českú posádku máme v cieli. Možno stávajú čas 39.08. Ruská posádka strátila. out of view. So now the